Čaute ľudia, zdravím vás Ravix pri novom videu. Dnešné video bude futbalového ihriska spoločne s mojimi kamarátmi Matúšom, Milošom a Maťom. Čaute. No a dneska si zahraje Poľaka, takže poďme na to. Ešte pre tých, kto by nevedeli, čo je to Poľak, tak je to, že vlastne hráme všetci proti sebe a ten, kto dá gól, tak postupuje a potom hrajú tí dvaja, no a ten, kto prehrá, tak proste je posledný. Tak, poďme na to. Ľudia, takže prvé kolo. Hej. Prvé kolo. Maťo. Ticho. Dobre. Gól. Takže hrá sa tu v finále o postup do... Proste hrá sa tu 2 na 2, ktorí sa snažia postúpiť do finále proti mne. A Maťo s ním tam krúti. Oj. Maťo kope, ale nevadí. Čo môžem? No, keď bude tam lopta, nevidno. Hej, tu tak, môžem. ináč sa to nedalo proste spraviť, že sa bolo vidno bránku a čo najviac plochy. Maťo gól! Maťo gól! Hej, takže... Juj! Čo je? Hovor na to, ne? Juj! Ľudia, ho nevládzam. Joj, tyčka. Jaký vlog, jak Sergio Ramos. Jo, ne! Nepustím ho! Aj, zas tyčka. Hej! Vyhral som! Mám! Nevriškaj! Gól! Záš! Veď tomu! Je to tam! Zasa hrajú postup o druhé miesto. Nie, postup o druhé miesto. A či sa dneska zakoktám, ale dneska nie je môj deň. No a teraz sa hraje o to, že kto postupí do finále s dvou, tak som to chcel povedať. Dobre. Tu som krásne vykopol. Maťo má loptu. Ej, krásna kľúčka. A Maťo kope, mantinel, Miloš kope nič. Miloš, fake shot. Ej, Maťo na párky. Juj, Miloš, minus nohy. Maria, keby ťa uzol. Miloš, a presne na brankára. Miloš, brúško spracovanie. A Maťo vyhráva loptu, ide na bránku, kope. Gól! Áno. Môžeš.
Gdzie Gregor? Nie możesz! Nie! Matusz! Go! Go! Vyšlo mi to aj tentokrát, ľudia. Poďme ešte jedno kolo. Dajme ich, Marek, musíme zadúšať. Hráme ďalej, polo kol. Muselo čuť, Marek, veď strknú. Maťo, spracúvava. Nič. Si toho. Ja to už trval na samú nohu. Juj. Tu už na kepky, tak včera máte. Go. Zase proti tomu. Nie! Mila šanca. Juj, nič. A Maťo úplne Nie! predodkopol. Maťo to ťahá ku bránke. Kope. Yes! Takže už tretí zápas, ľudia, je také isté finále. Uj. Joj. Nie! Platí! Nedám ti ruku. Ale stal si v brane. Stal. Platí! Nie. Platí! Baba, Nevadí. kebyže bavíme bago, to už si kopeme do rici. Joj! Aj, ruka! A to do mňa kopol. Ruka! Ale priamy či nepriamy? Nie, ďalej poď. Tak, On tam strelí, Matúš. ale ti mikrofón. Mikrofón mi spadnul. Sebe počekam. Na čo som Maťo nahrával? Nie! Ale konečne je iné finále. No. Hej! Toto mi presne robil Maťo. Teraz čo mám v finále? Nie! Postup na majstrovstva. Takže byš Matúš. Ale veď ja som vyhral. Nie, však i teraz je Ešte ty ideš proti mne. Chcem to vyhrať. Nie, chceš to prehrať. Nedržal, skočí. Dávaj. Ja. Nič! To do zle kopol. Zase som druhý, ľudia. Čo? Juj! Dá. Gól! Vidíš? Gól! Viem, kedy dá. Gól! Zase ja versus Ľudia, Milo. tak to Vyhral som pusťaž. Hej. Ani še trafil. Za finále ja versus Maťo. Opäť. Joj! Som to... Goš. Čo? Nedá. Pozerajte sa na to. Juj! Nie. Sorry. Nadi!
a co je Miloš? Ronaldo 2008. Smrad. Okej. Ja už nevládzem. Free kick. Nie, to była... Nie. Ľudia. Ale majú ešte vyhrať. Teraz dá, pozerajte sa na to. Hej, dobrý gol. Zabil. Vyhráte. Zo 6 hier, 6 výhier. Či ma šmyknú, chlape. Matúš. A je to tam. A toto by bolo na ne všetko. Pri viac takýchto videí nezabudnite dať like, odber, zvonček a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau. Dajte aj mne odber. Dajte aj mne odber. What's